V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na jednostranný test zhody podielu so známou konštantou. Pri jednostrannom teste nás bude zaujímať najmä odchýlka a nielen to, či sa líši, a rozdiel oproti obojstrannému je ten, že je niečo väčšie alebo menšie. Pokiaľ je niečo väčšie, je to pravostranný test, pokiaľ je niečo menšie, je to ľavostranný test. Jednostranný test teda pozerá iba na jeden smer oproti obojstrannému, ktorý má dva smery, vždycky pozerá na jednu a na druhú stranu. Tento jednostranný pozerá vždycky iba na tú jednu stranu podľa toho, čo budeme skúmať. A používame ho opäť pri nejakej binárnej otázke, či musí byť niečo buď drahšie, lacnejšie, lepšie, horšie a tak ďalej. Vždycky tam sú teda nejaké dve odpovede, kladná a záporná. Poďme rovno na príklade, budeme to dlhšie zdržovať. Taký začiatok by sme mali. Predajňa luxusných výrobkov sa rozhodla zaradiť do svojej ponuky diamantový náhrdelník a predpokladá, že viac ako 20% zákazníkov na určitom stupni životnej úrovni a danej príjmovej kategórie by malo záujem o daný výrobok. Náhodným výberom vybrali z horných 10 085 zákazníkov, ktorých zaujímal náhrdelník, pričom 15 z nich sa vyjadrilo, že by si daný výrobok zakúpili. Máme alfu 0,05 a chceme zistiť, či bol tento predpoklad správny alebo nie. Takže poďme si najskôr zapísať opäť všetko, čo vieme z toho zadania a potom budeme počítať. Fajn, máme tam tady nejakú konštantu, máme tam 20% zákazníkov, čiže to bude naše pi alebo naša konštanta. Následne tam máme z horných 10 000, ale to nám nič nehovorí, pretože my počítame iba z tých, čo vybrali, takže vybrali ich 85, to je naše n, čiže to bude 85 a výberový súbor, tá x, ktorí sa vyjadrili kladne, je 15. Z tohto vieme vypočítať podiel, takže naše p sa bude rovnať x lomeno n a máme podiel. Dám to na 2 desatiny miesta, jednoduché. Ďalej máme zadanie alfu 0,05, ale to je myslím všetko. Áno. Vypočítame si sigma p, cez vzorec rovná sa odmocnina. Budete ho mať zase napísaný, je to ten istý vzorec ako aj pri predchádzajúcom obojstrannom teste, ale budete ho tu mať napísané, ak pozeráte tento test ako prvý. Konštanta krát zátvorka 1 minus konštanta, koniec zátvorky, lomeno zátvorka n minus 1 a koniec zátvorky. Čiže toto je náš vzorec a vyšlo nám 0,04, ak to zaokrúhlim na 2 desatiny miesta. Čiže máme ďalšiu hodnotu vypočítanú, ideme na tabuľkovú hodnotu a tu vypočítame cez funkciu norm.s.inv, ale tentokrát tam bude trochu iný vzorec v tej funkcii. Ja to rozkliknem, aby to bolo vidieť, čiže je to 1 minus alfa. Nie je tam lomeno 2, pretože je to jednostranný test. Hej, to lomeno 2 je pri obojstrannom, teraz to bude iba 1 minus alfa, nič viac a enter. Ideme na našu testovaciu charakteristiku, takže tiež cez vzorec rovná sa zátvorka, náš podiel minus pi, alebo tá konštanta, koniec zátvorky, lomeno sigma p. Čiže vydelíme to tým, čo nám vyšlo a máme výsledok testu. Momentálne je to minus 0,54 po zaokrúhlení. Vidíme, že testovacia charakteristika je menšia ako tabuľková hodnota, to znamená, že je v obore prijatia, takže H0 príjmame. Ideme na druhý spôsob, ktorým je p-value, a k tomu potrebujeme opäť testovaciu charakteristiku, ktorá bude tá istá, ktorú sme vypočítali, a bude mať absolútnu hodnotu, takže absolútna hodnota toho, čo nám vyšlo, ja to opäť zaokrúhlim, nech je to krajšie. Funkciu norm.dist, norm.s.dist, otvorím tú funkciu, aby ste videli, čo tam dávam. Naše z je testovacia charakteristika, a kumulatívne je 1, je to true. A vyšlo nám nejaké takéto číslo, ktoré budeme potrebovať k tomu, aby sme vypočítali p-value. A p-value je 1 minus to, čo nám vyšlo. Toto. Okay? Čiže 0,29. Vidím, že p-value je viac ako 0,18, ktoré máme ako podiel, to znamená, že H0 príjmame opäť. Takže tu porovnávate tieto dve hodnoty. Hej? Máte nejaké p-value, ktoré vám vyjde. Máte nejaký váš podiel. Pokiaľ by to bolo menej, tak zamietame H0. Ale vidíme, že to je viac. A ideme na posledný tretí spôsob, ktorým je interval spoľahlivosti. Opäť nakopírujem si tam hodnoty, ktoré už mám vypočítané, nemusím ich počítať znova, pretože to budú tie isté hodnoty. Začneme tým, že budem potrebovať sigma p, takže si ho skopírujem. Budem potrebovať tabuľkovú hodnotu, takže si skopírujem aj tabuľkovú hodnotu. A idem vypočítať deltu. Delta je vlastne chyba, ktorú vypočítam veľmi jednoducho. Vynásobím tieto dve hodnoty, ktoré tu mám. A vyšlo mi 0,07 po zaokrúhlení. A má to byť iba viac ako 20% zákazníkov, to znamená, že interval bude mať iba hornú hranicu teraz. Keby tam bolo menej, mal by iba dolnú hranicu, keďže je viac, bude mať iba hornú. To je dôležité zapamätať si, takže horná hranica rovná sa naša konštanta plus delta. A takýmto spôsobom vlastne interval spoľahlivosti počítali. Ukážeme si, ako zistiť, či prijímate H0 alebo zamietate na obrázku na grafe. Fajn, ten graf vyzerá následovne, čiže tu je naša horná hranica,
Nie je tam 0, toto nie je 0, to je hodnota 0,18. A pokiaľ sa tých 0,18 nachádza v tom obore prijatia, čiže na ľavo od tej hranice, tak to príjmame H0. Keby bolo za 0,27, tak samozrejme zamietame H0 a príjmame alternatívnu hypotézu. Ale keďže sa to nachádza naľavo, po obore prijatia, tak príjmame. A to je na toto video všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte do komentára, ja sa vám pokúsim odpovedať čo najskôr. Dúfam, že vám to nejakým spôsobom pomohlo. A je fajn, ak robíte nejaký dotazník a chcete robiť tento test, zostaviť otázku dopredu s tým, že viete, že budete robiť takýto test, aby ste to mali jednoduchšie. Takže vždycky pri zostavaní dotazníkov myslíte na to, že aké otázky, respektíve aké testy by ste chceli robiť. Čím jednoduchšie, tým lepšie samozrejme, ale niektoré práce si vyžadujú, aby tie testy boli trochu náročnejšie. To je na toto video asi všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa mi pekne a ďakujem, že ste dopozeral toto video až sem.